Dnes tu odznel aj spev takého mladého speváka rusínskych piesní Lukáša Leščišina. Čo teda na ňo hovoríte? Mně se to hodně líbilo. Měl takový silný, barevný hlas a myslím si, že mu akorát můžu přát mnoho úspěchu a mnoho štěstí, protože v této branži si myslím, že bude potřeba znovu nastolit muziku, protože když jsem se dělal na tu Eurovizi, tak jsem si myslel, že už skončila muzika. Ja v prvom rade chcem vyjadriť svoju vďaku, lebo spievať s takýmito velikánmi, tak to pre mňa sa to nedá vyjadriť slovami. Skutočne som veľmi rád. Vlastne som uvedol aj novú skladbu, rusínsku skladbu Bez teba. Pán Slováček mi povedal, že výborne, takže už môžem teraz zomrieť, lebo už tak veľmi sa teším z toho. Keď v tom bude pokračovať, tak môže naozaj a pod správnym vedením, tak môže naozaj dospieť do jedného super speváka.